22. apríla 2020 si chata na hrbe znova otvorila. To je výborná správa pre turistov, aby si nemuseli nosiť pivo v plechovkách podobne ako ja. Takže čapovaná desiatka určite poteší, ale ponuka je širšia. Ako viete, tuto je hrb, ďalej hostí tu je dosť. Hrb je často obohratý, kopec tam chodíme veľmi často a sme si zvolili cestu do Lopeja. Takže ešte raz otvorené, pozrieme sa aj dovnútra. Aj menúčko tu je tak ako fantázia, takže dobrá správa pre turistov. Tak toto je dôkaz o fungovaní chaty, takže moje obľúbené pitie. A dneska je vinšpacírka, takže možno aj víno bude na konci, ale to ešte predbieham. Takže vidí tu aj popolníky, príbory, turistov dosť a bude určite ešte viacej, lebo je pekný deň, pekný víkend nás čaká. My smerujeme smer Lopej a hrb možno niekedy inokedy. Takže tu bol partizánsky štáb. Tak je tá história tieto chaty je zložitejšia, ale to by to video bolo oveľa dlhšie. Tak, znova teraska tu na, takže o tomto sme snívali dlho, dlho, veľakrát nás vyhodili sladiatok, keď som bol hore na hrbe alebo na vepri. Dnes je to inak. Pozrieme si meničko. Takže chata na hrbe je otvorená a príďte sem a zažijete dobré občerstvenie, príjemných ľudí. Dobre, takže ďakujem za pozornosť a príďte na hrb, na vepor, do Ľubietovej, na Polianu a určite budete spokojní.